Čaute. Dneska sa ideme pozrieť trochu na exponenciálne rovnice, také základy, ktoré by mal každý vedieť. Takže máme tu takúto základnú exponenciálnu rovnicu. Pri riešení takýchto jednoduchších exponenciálnych rovníc je dôležité, aby sme mali rovnaký základ. Keď máme rovnaký základ, tak môžeme zanedbať tieto číselka dole a iba si tu zapísať, čiže 2x minus 2 minus 4x plus 1 sa rovná 0. To znamená, že minusko to nám prehodí toto, čiže máme 2x minus 2 minus 4x minus 1 sa rovná 0. Upracame si to, čiže minus 2x minus 3 sa rovná 0. Minus 2x sa rovná 3. X sa rovná minus 3 polovice. Máme také najzákladnejšie za sebou. Tu nám môžeme vidieť nejaké vzorčeky, ktoré dneska budeme používať a ktoré sa extrémne hodia ku riešeniu takýchto rovníc. Takže je dobré sa ich naučiť. No, poďme na nejaký ďalší. Tu už využijeme aj nejaký z týchto vzorcov. Čiže urobíme si to na spoločný základ. No, 9 je 3 na koľku? 3 na druhu. To znamená, že si to opíšeme, čiže 3 na x na druhu plus 2x plus 4 sa rovná 3 na druhu. A tu použijeme vzorček, ktorý je tu. Čiže viac menej takto. A máme 4,5x minus 3. To znamená, že toto sa nám roznásobí s obidvoma. Čiže máme 3 na x druhu plus 2x plus 4 sa rovná 3 na 9x minus 6. Používame tu na tento vzorček. Používame samozrejme tu na tento vzorček. A teraz zasa základy zanedbáme a máme x na druhu plus 2x plus 4 sa rovná 9x minus 6. Hodíme si to na jednu stranu, aby nám vznikla kvadratická, čiže x na druhu minus 7x plus 10 sa rovná 0. A teraz môžeme ísť dvoma spôsobmi. Buď si to urobíme cez diskriminant, alebo si to urobíme rozkladom na dve závorky. Ja pôjdem cez tie dve zátvorky, nech nám to je jednoduchšie. Čiže máme jednu závorku, kde je x, druhá závorka, kde je x. A teraz, aké dve čísla, keď dosadíme tu na do zátvorky, tak aké dve čísla pri sčítaní budú minus 7 a pri vynásobení plus 10? Áno, je to minus 5 a minus 2. Minus 5 plus minus 2, čiže minus 5 minus 2 sa rovná minus 7, minus 5 krát minus 2 je plus 10. Sa rovná 0. Zasa, čo nám treba, je, aby jedna závorka bola 0. To znamená, že tu nám máme 5 a tu nám máme 2. Takzvané nulové body. No a toto je x1 a toto je x2. To znamená, že koreň máme 2, 5. No, čo s takýmto nejakým príkladom? Áno, No áno, môžeme si dať základ 6 alebo odmocnená zo 6. Ja by som preferoval 6 ako spoločný základ a pri tomto využijeme zasa tento, keďže tu je druhá odmocnina a exponent pri 6 je 1. To znamená, že keď si to prepíšeme a ešte v tomto kroku si aj prenásobíme exponent, aby nám zmizla závorka. To znamená, že máme 36 na x na druhu minus x plus 0,5 sa rovná 6 na 1 polovicu. 36 a 6 máme 36 máme 6 na druhu, to znamená, že si to zasadáme do rozkladu, čiže 6 na druhu a x na druhu minus x plus 0,5 sa rovná 6 na 1 polovicu. Samozrejme, toto sa nám zase poprenásobuje každé, čiže máme
6 na x na druhú minus 2x na druhú minus 2x plus 1 sa rovná 6 na 1 polovicu. A to si zase hodíme toť. To znamená, že budeme mať 2x na druhú minus 2x. A už sme zanedbali základy, to znamená, že máme klasickú kvadratickú rovnicu plus 1 polovica sa rovná 0. 1 polovica preto, lebo 1 minus 1 minus pol je pol, to znamená, že 1 polovica. Toto je trošičku náročnejšie na závorky, tak poďme si to urobiť cez diskriminant. A cez kvadratický vzorec, to znamená, že máme plus 2 plus minus 4 minus 4 krát a krát c, to znamená, že máme 4 krát 2 krát 1 polovica, to znamená, že 4 lomeno 4. Diskriminant nám vyjde 0, to znamená, že máme 2 štvrtiny. Tak, a toto máme x, čiže x sa rovná 1 polovica. A ďalší príklad za nami. Samozrejme, odnosnosť 0 je 0, to znamená, že táto časť nám vypadne, čiže plus 2 plus minus 0 lomeno 4, čiže plus 2 lomeno 4, 1 polovica. No, poďme sa pozrieť na takýto príklad. To znamená, že tu v tomto prvom člene máme uplatnené toto. A preto v tomto použijeme tzv. Substitúciu. To znamená, že číselko, ktoré má neznámu v exponente, si nahradíme za nejaké písmenko. Samozrejme, ak to dovoluje, že každé jedno číselko s neznámou bude to písmenko. To znamená, že si dáme napríklad u sa rovná 2 na x tu. No ale čo s týmto? Však to není 2 na x tu. Áno, lebo tu sa uplatňuje vzorec presne tento. To znamená, že keď si to rozpíšeme, tak máme 2 na x tu na druhú minus 7 krát 2 na x tu minus 2 na tretiu sa rovná 0. Teraz už keď si dosadíme, tak máme u na druhú minus 7 u minus 8 sa rovná 0. No a teraz, aké dve číselka, keď spolu vynásobíme? Toto sa dá zase urobiť cez dve zátvorky veľmi jednoducho. To znamená, aké dve čísla, keď spolu sčítame, tak nám vyjde minus 7 a keď ich spolu vynásobíme, tak nám vyjde minus 8. Áno, je to plus 1 a minus 8. Keďže minus 1 krát minus 8 je minus 8, minus 8 plus 1 je minus 7. To znamená, že tu je minus 1, u 1 sa rovná minus 1 a u 2 sa rovná 8, keďže hľadáme zasa nové body zo zátvoriek. Teraz, keď máme substitúciu, vyjde nám z toho kvadratická rovnica a tu na jeden z koreňov nám vyjde záporný. A toto tu na riešenie nemá, keďže keď si to prevedieme nazad, tak u1 sa rovná 2 na x, to znamená, že máme minus 1 sa rovná 2 na x. A tu riešenie neexistuje v reálnych číslach. Existuje tu jedine v komplexnej rovine, ale to sa na tejto úrovni matematiky neučí. To znamená, že jediné platné pre nás je u2. To znamená, že 8 sa rovná 2 na x. A teraz 8 je 2 na koľko? Keď je nejaké číslo, ktoré neviem, tak rád si robím tabuľku, hej. Takto. 1, 4, to je 2 na koľku? 2 na druhú. 2 na prvú. 8 je koľko? 2 na tretiu. A už sme tu. To znamená, že 8 sa rovná 2 na tretiu, čiže 2 na x tu sa rovná 2 na tretiu, x sa rovná 3. To znamená, že koreň je 3. No, tu je ďalší krásny príklad na využitie substitúcie.
To znamená, že vidíme už, aké číselko si dáme do substitúcie. 7 na x tu, čiže zasa u sa rovná 7 na x. Toto je ten istý princíp, táto zátvorka. To znamená, že máme u na druhu plus u minus 686 sa rovná 36 u. Dáme si to zase na jednu stranu, to znamená, že máme u na druhu minus 35 u minus 686 sa rovná 0. Toto sa dá zasa rozkladom na dve zátvorky a to je u plus 14 a u minus 49 sa rovná 0. No a tu nás zase nájdeme nulové body. Čiže z tohoto máme nulový bod minus 14 a teda u1 sa rovná minus 14 a u2 sa rovná 49. Tu je zasa záporné, čiže toto nám neplatí, respektíve toto v reálnych číslach nepotrebujeme. A u2 sa rovná 49, to znamená, že 49 sa rovná 7 na x, 7 na druhu sa rovná 7 na x, x sa rovná 2, to znamená, že koreň je 2. No, toto je také ľahké zhrnutie exponenciálnych rovníc. Snad to bude za jedna.